Doteraz sme touto cestou Bibliou prešli už veľa biblických kníh a Starý zákon už sme veľmi dávno prešli. Aj v Novom zákone vlastne sa už dosť dlho nachádzame. Najprv v evanjeliách sme tiež boli viac ako rok, myslím si, potom aj skutky sme tiež sa pozerali tak trošku bližšie. Námerno som chcel, aby sme ostali možno trošku dlhšie, lebo sú to texty, ktoré veľmi zriedkavo, ak vôbec, odznievajú aj v kázniach, lebo sú to, ako sme mohli vidieť, príbehy toho, čo sa vlastne dialo. Na prvý pohľad nemáme tam veľa takých nejakých inšpiratívnych veršov alebo oddielov, ktoré by sme si mohli pripomínať, ako napríklad, že v žalmoch, alebo v evanjeliách, alebo teraz v týchto listoch, ktoré budem, alebo v epištolách. Ale predsa len sme mohli vidieť silu Božiu a vedenie Božie. Že aj v tých ťažkých chvíľach, v tých nemožných situáciách, do ktorej sa dostávali Ježišovi učeníci, Boh bol s nimi. A to je vlastne tá základná myšlienka, ktorú som aj viackrát zopakoval, že asi skôr by sme mali knihu Skutkov apoštolov premenovať na Skutky Ducha Svätého. Lebo tam vnímame, že vlastne Boží duch viedol, sprevádzal, posilňoval. Proste on bol ten, ktorý aj dával cirkvi, aby rástla, aby sa ľudia obracali a aby poznávali Pána viacej. To bola vlastne kniha, ktorú by sme mohli nazvať, že historickou knihou. A ďalej pokračovaní máme najväčšiu časť Nového zákona, a to sú epištoly alebo listy. A keď som sa vlastne pripravoval na knihu Rimanov, teda list Rimanom, a videl som niektoré veci, ktoré som chcel ukázať alebo zdôrazniť, a potom som si povedal, no dobre, zoberiem prvú polovicu tejto biblickej, aby som to spomenul, aby sme si možno niektoré veci aj zopakovali, ktoré sme si už aj od skorej povedali. A potom sa to nejako preširovalo, tak som si povedal, že radšej vyhradím toto ako takú samostatnú biblickú, aby sme si všimli niektoré veci. A s Rímanmi začneme potom niekedy na budúce. Jeden zo základných veršov, ktorý sme si veľakrát pripomenuli pri tejto našej ceste Bibliou, je z 2. listu Timoteovi 3. kapitola 16. verš, ktorý hovorí, že celé písmo je Bohom vnuknuté, alebo vdýchnuté, hovoria niektoré iné preklady. A užitočné na učenie, karhanie, nápravu a výchovu v spravodlivosti, aby človek bol dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. Celé písmo je dobré a užitočné. A preto sme sa vlastne aj vydali na túto cestu písmom. Preto sme sa aj rozhodli, že budeme čítať oddiely zo slova Božieho spoločne, lebo bez ohľadu koľkokoľvek krát čítame slovo Božie, vždy sa nám niektoré oddiely uniknú nám, jednoducho nevšimneme si. A keď 10 krát prečítame niektorý oddiel, si možno až 10 krát všimneme niečo. A druhý dôvod, prečo vlastne aj takto spoločne ideme Bibliou, je, že veľakrát, keď čítame Bibliu, tak nečítame úplne všetko. Poznám možno niektorí, ktorí čítajú Bibliu tak, že ako sa im otvorí. A môže to byť, nie je v tom nič zlé, ak na tento spôsob čítame, ako, kde sa nám Biblia otvorí, keď ju ráno otvoríme, alebo už kedy čítame. Ale po nejakom čase sa môže stať, že sa nám bude stále otvárať na tú istú stranu. Najmä ak máme nejaký oddiel, ktorý máme radi, a potom ešte ak s Bibliou zoberieme a urobíme takto,
že ešte pritisneme, tak potom stále, keď otvárame, tak sa nám bude, alebo veľakrát sa nám otvorí na to isté miesto. A je dobré si zobrať aj Bibliu, čítať radom. Aj tie oddiely, ktoré sa zdajú byť ťažké, aj ktoré sa zdajú byť nezrozumiteľné. A tak ako aj tuto vlastne píše, že celé písmo je dobré. Celé písmo vlastne bolo Bohom dané nám, ľuďom, aby sme mohli sa na tie oddiely pozerať. Nie, aby bolo jasné, že nie každý verš má rovnakú duchovnú hodnotu. To sme mohli vidieť, keď vlastne čítame o tom, že v starom zákone, keď tam hovorí o daroch, ktoré je tam v jednej kapitoli, v ktorej je opísané, kde každý jeden z vedúcich z 12 izraelských kmeňov, čítame, že aké dary priniesol do chrámu. A to, čo je vlastne zaujímavé na tej kapitole, je, že je opísané, že a prišiel to knieža z toho kmeňa, z kmeňa Júdovho a priniesol. A potom napočítuje jednu vec, druhú vec, tretiu vec, štvrtú vec. A potom ďalej pokračuje. A prišiel knieža z kmeňu Benjamina a on priniesol a potom vymenúva presne to isté. A potom ide tretie knieža, to isté priniesol, ale písmo nehovorí a on priniesol to isté, čo priniesli aj jeho predtým kolegovia, ale vymenúva. Je veľa takých oddielov, ktoré keď čítame, tak si povieme, na čo je to tu? Ale ako sme si už veľakrát všimli, ak my niečo nerozumieme, to neznamená, že to nemá zmysel. Lebo práve tento verš, najmä tento začiatok, nám hovorí, že tým, že je Bohom niečo vdýchnuté, vnúknuté, to neznamená, že ak my niečo nerozumieme, že to nemá hodnotu, že to nie je dobré. Keď sme boli deti, mnohé veci, ktoré robili dospelí, sme nerozumeli. Alebo opačne, že my, ktoré sme robili ako deti, dospelí nerozumeli. My sme pochopili, keď sme dospelí, sme pochopili, prečo niektoré veci dospelí robili alebo nerobili. O to viacej to platí pri slove Božom. Ak niečomu nerozumiem, to neznamená, to radšej tam nemalo ani byť. Ale môžem prosiť, Pane, ukáž mi, čo toto slovo znamená. Lebo ty si povedal, že je celé písmo užitočné. Celé písmo je dobré. Ukáž mi, Pane, čo mi cez tento oddiel chceš povedať. Keď zase sa pozrieme na nový zákon, tak sme vlastne mohli vidieť, že prvé štyri knihy, ktoré sme prešli, boli evanjelia, kde sme našli veľmi veľa povzbudivých oddielov. Slová, ktoré si možno opakujeme, pripomíname a mnohé z týchto veršov vlastne sa nachádzajú aj každoročne na tých heslách, ktoré, alebo tých veršoch novoročných, ktoré si ako zbor delíme. Veľa z tých veršov je také, ktoré sú nám pekné, aj by sme mohli povedať, hneď na prvý pohľad užitočné. A potom začneme čítať Skutky, to je jediná historická kniha v Novom zákone. A tam už ten entuziasmus prestáva. Najmä keď prídeme do druhej polovici knih, kde čítam aj o tom, ako apoštola Pavla aj zbili, ako sa proste hádali s ním, ako vzbory nastávali v niektorých mestách, ako upaľovali aj knihy, alebo proste strašné veci tam sa dejú a tam už sa nám to nezdá také príjemné, ani také ľahké načítanie. Ale jednu vec, ktorú môžeme aj z takých oddielov vyčítať, je, že Boh, ktorý bol s apoštolmi,
vtedy, keď oni zvestovali evanjelium a keď oni zažívali dokonca aj stroskotanie lode, ako sa končí vlastne kniha skutkov, Boh bude aj so mnou, aj s tebou. Aj vtedy, keď sa môj život zdá, že je ako keby loď, ktorá sa ide stroskotať. Boh je so mnou. Prichádzame po ďalšiu časť, ako vidíme tuto, ak by toto bol taký koláč, tak epištoly alebo listy sú najväčšia čiastka Nového zákona. Až 21 kníh sú vlastne tieto epištoly alebo listy. A chcel by som pár vecí aj k týmto knihám povedať, aby sme pochopili aj, ako máme ich rozumieť. Lebo však, a ako som aj povedal, že keď čítame, nemôžeme čítať evanjelia aj skutky na rovnaký spôsob. Lebo sú celkom odlišné, odlišne napísané tie knihy. A ako vidíme vlastne aj epištoly, zase celkom na inakší spôsob sú písané. Aj žalmy, ktoré sme čítali na úvod, sú zase celkom inakší spôsob písania. A to je tiež veľmi dôležité, keď sa ideme vhlbiť do niečoho, ako sú napríklad aj epištoly, aby sme aj toto mali na mysli, že tam nemáme príbehy, ako sme mali v evanjeliách alebo v knihe skutkov. Že pri každom verši by sme mohli zastať a celé hodiny o tom rozprávať, čo tie slová znamenajú. Čo nie je veľmi prípad s mnohými veršami z knihe skutkov alebo v knihách evanjeliách. Keď ešte epištoly zakončíme, len ešte tu pripomeniem, že máme aj jednu prorockú knihu v Novom zákone, posledná kniha Nového zákona, a to je Zjavenie, ku ktorému prídeme, hadam, jedného dňa. Takže, poďme radom si niektoré veci povedať alebo všimnúť ohľadom novozmluvných listoch. Ako sme povedali, je ich 21 a ten prvý list je list Rimanom. No teraz mi vyskočilo hore. Ale skúsme takto bez pozerania sa do písma, do Biblie, do zoznamu biblických kníh, si spamätať, že aké je poradie týchto listov. Tak vidíme, že či budeme vedieť. Takže prvý list je list Rimanom. Druhý? Tak, prvý aj druhý list Korinťanom idú hneď za ním. Ďalej? Galatianom, áno. Potom? Potom máme Efezanom, alebo Efežanom, tak. Áno. Alebo Filipanom. Potom? Tak, Kolosanom, Kolosenským, áno. Zase už tu vidíme, že máme rôzne názvy podľa toho, aký preklad používame, ale je to, všetké odpovede priznávame. Aha. Som predbehol, ale tak. Takže prvý aj druhý list Tesaloničanom, potom Timoteovi, ktoré tiež máme dva Timoteové listy, potom Titovi, znači nie Titovi, ale Titovi, veľmi dôležité, dlžen tu máme, potom Filemonovi, áno, a potom je Židom alebo Hebrejom, zase podľa toho, aký preklad máme, áno, ďalej Jakub, výborne, Peter Edom 2, presne tak. Jánove 3 listy, áno, výborne. Aj Júdov je posledný. Ale to už nie je list. Výborne, takže celkom sme to dobre zvládli. Aby bolo jasne, že zapamätať si poradie, to nie je také dôležité, že to musíme vedieť, ale dobre je vedieť, keď hľadáme v Biblii nejaký text, aby sme ho čo najrýchlejšie našli. Stačí len, aby sme vedeli,
Aha, keď hľadám Efezanom, že ak sa mi otvorí na Galatianom, znamená, že to je následovná kniha. Alebo ak sa mi otvorí, neviem, Židom a ja hľadám Jakuba, že to je následovný. Takže je dobre vedieť vlastne, aby som sa mohol ľahšie orientovať v písme. Je teraz niektoré z tohto, že kto napísal tieto listy, niektoré z týchto nám je hneď jasné, lebo v mene máme napísané, kto napísal, a v niektoré listy máme, komu boli napísané. Čak? A keď vlastne zoberieme to, čo je celkom jasné, alebo ako to aj niektoré biblické preklady uvádzajú, že všetky tieto, znamená, že prvých 13 listov, že napísal apoštol Pavel. Znamená Rímanom, dva listy Korinťanom, Galatianom, Efezanom, Filipanom, Kolosanom, dva listy Tesaloničanom, dva listy Timoteovi, Titovi, Filemonovi, tie všetky vraj napísal Pavol. Dnes už veľa z tohto je spochybnené, ale proste chceme zostať pri tom, že veríme, že Pavel napísal tieto slova, aj keď v podstate to nemení veľa úlohu, nemení proste to veľa na obsahu týchto kníh, proste kto ich vlastne napísal. Ďalej máme, kto napísal Jakubov list? Jakub. A vieme, ktorý to bol Jakub? Brat Pána Ježiša Krista, presne tak. Alebo presnejšie polobrat Pána Ježiša Krista, tak. Áno, aspoň také máme chápanie, porozumenie. Tiež to nevieme 100% určite, ale podľa kresťanskej tradície Jakub, ktorý napísal tento list, to bol, áno, brat Pána Ježiša Krista. Ďalší list máme, ďalšie dva vlastne máme Petrove listy. Napísal ich? Peter, znamená, že apoštol Peter, Šimon Peter alebo Kéfas, však pod viacerými menami ho máme. Takto som dal iné farby, aby sa lepšie videlo. Potom máme tri listy Jánove, ktoré napísal kto? Ján. A ktorý to je Ján? Áno, ten, ktorý napísal aj Evangelium, aj Zjavenie. A on bol... Áno, áno, Ježišov miláčik, tak by sme mohli povedať, alebo apoštol. A jeho otec bol kto? Nie Zachariáš, tiež na Zebedej. Tak, znamená, že Ján a Jakub boli bratia synovia Zebedeovi. Takže len aby sme vedeli, že o ktorého Jána rozprávame, však? Takže Ján bol učeník, ktorého Pán Ježiš miloval. Spolu s Petrom boli najbližší pri Ježišovi. A Ján bol, znamená, že syn Zebedea. Dobre. Aj máme ešte Júdov list, ktorý napísal Júda. A ktorý je to Júda? Zase nevieme na 100% povedať, ale tiež podľa cirkevnej tradície tento Júda a Jakub boli bratia, to znamená, že obidvaja sú bratia Pána Ježiša Krista. A Júda? Áno. Znamená, že Jakub a Júda boli vlastní bratia, nie bratia, sestra, ale vlastní bratia, a oni boli obaja bratia po mame, aby sme to tak povedali, s Ježišom. Takže zase vravím, to je podľa cirkevnej tradície, už teraz nevieme so 100% presnosťou povedať, či to tak bolo, ale je pravdepodobne, že to bol brat Pána Ježiša Krista. Ostáva tu jedna diera, a to nám ktorý list chýba, či Židom alebo Hebrejom. Aj keď v niektorých prekladoch píše, že to je list apoštola Pavla, myslím si, že u Roháčka je napísané, iné preklady nepíšu, že to je Pavlov list, a naozaj sa v skutočnosti nevie, kto napísal tento list. Jestuje niekoľko možností, niekoľko tradícií, o tom si povieme, keď prídeme k tomuto listu, ale dôvod, prečo vravia, že pravdepodobne to nebol on, lebo je celkom
samotný list je celkom inakší od všetkých ostatných. A zdá sa, že list Hebrejom je vlastne... všetky tieto listy sú ako keby oslovenie jednej osoby alebo jedného zboru. Čak? Keď tieto listy sú písané. Ale Hebrejom alebo Židom nie je napísané konkrétnej situácii, konkrétnej veci, ale je veľmi všeobecný list a aj zdá sa, ako keby to bola taká ako zhrnutie niekoľkých kázní, ktoré potom niekto dal dokopy a či to naozaj napísal Pavel alebo niekto iný, to nevieme povedať, ale celkom inakší spôsob písania je s ostatnými listami, tak za to sa nazdávajú, že to mohol byť niekto iný a nie Pavol, ako sa to pôvodne nazdáva. Nevieme to teraz aj dnes povedať, ale hlavne to aj tak nemení na jeho hodnote, lebo list Židom alebo Hebrejom je veľmi vzácny, lebo rozpráva o prirodzenosti Ježišovej, aj o jeho službe, ktorú konal, aj ktorú ešte stále koná. Možno, že viacej sa podobá stýlu písania Petrovho, ako čo vravíš, Pavlo hovoril, Pavel všade sa predstavoval, ja, no, Ježiša no. Krista. Inakšie. Za to, áno, inakší je spôsob, tak preto niektorí vravia, že mohol byť Apollo, ktorý napísal, ale nevieme. Už teraz zbadáme možno jedného dňa v nebi, že možno ani jeden z týchto nenapísal Pavol, ale alebo Peter, ale nevieme proste, ale tieto slova veríme, že boli, že nie náhodou sa našli v Svätom písme a čím sú tu, znamená, že sú pre nás dobré a užitočné a vzácne. Ešte jeden takýto pohľad na tieto listy, aby sme si možno inak predstavili, že keď zoberieme, tam sme mali ten koláč s tým, ako to vyzeralo v porovnaní s celým novým zákonom, že veľká väčšina nového zákona sú listy a medzi listami vlastne vidíme, že väčšinu týchto listov napísal Pavol. Znamená, že až 14 z 21. Tuto jestuje taký jeden výraz, že Pavlové listy aj pavlovské listy. Takže to pavlovské listy, do toho sa zahrňa aj list Židom, lebo sa podobá ako keby na Pavla, ale nevieme, či je Pavel, takže je to tak proste je taký teologický výraz, aby nás to nezbunilo. Takže niekedy list Židom sa ráta medzi Pavlové listy a niekedy sa neráta. Podľa toho, komu ako hádam zodpovedá, alebo ako by sme povedali. Takže máme veľkú väčšinu týchto listov napísal pravdepodobne Pavel. Jakub a Júda napísali po jednom liste, s tým, že Júda napísal najkračšiu epištolu, najkračší list. Peter napísal dva a Ján napísal tri listy. Takže takéto zobrazenie, že veľkú väčšinu nového zákona vlastne napísal apoštol Pavel. To je tiež veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, že on najviacej vlastne ovplyvnil prvotnú cirkev, ale vlastne až dodnes ovplyvňuje naše chápanie, našu vieru, lebo vlastne aj teológia kresťanská je založená na tom, čo apoštol Pavel písal vo svojich listoch. A možno medzi nimi najviac by sme mohli povedať, že list Rimanom, ktorý ovplyvnil, povedzme, aj Martina Lutera, ktorý aj odpočal celý proces reformácie, takže vlastne list Rimanom, ku ktorému sa dostaneme, je pravdepodobne najvýznamnejší alebo jedno z najdôležitejších slov alebo textov, ktoré máme aj v našej protestantskej tradícii. Ešte jednu takú možno mapu som našiel, aby sme mohli vidieť, že pre koho vlastne tieto listy boli písané. Aby sme si mohli možno predstaviť, že kde žili tí ľudia, ktorým boli tie listy písané. Keď sa pozrieme vlastne na
listy, ktoré napísal Jakub, Peter, Ján, Júda, nemáme napísané, komu boli napísané. Máme jedine napísané, že Peter začína všetkým tým, ktorí sú v diaspore Židom. Ale to znamenalo to proste široký pojem, lebo Židia vtedy žili v celom vtedajšom svete. Takže nenachádzame konkrétne mesto, ako napríklad apoštol Pavel, ktorý písal, povedzme, Rímanom. A ten Rím sa vlastne nachádzal najďalej zo všetkých týchto miest, všetkých zborov. Znamená, že tuto dol je Izrael, Jeruzalem, sa vidí však na tejto mape, Judsko. Takže tuto sa nachádza, kde sa začalo všetko, by sme tak mohli povedať. Znamená, že Rím, Rímanom, to bol zbor najďalej, ktorý sa nachádzal, ktorému bol napísaný list. Potom máme Korint, ktorý sa nachádzal v dnešnom Grécku. Znamená, že toto je dnešné Grécko. Tam boli napísané až 5 listov na území dnešného Grécka. Znamená, že do Korintu, Korint, 2 listy. Tesalonika, vlastne to je dnešný Solun, tiež 2 listy napísané. Aj Filipi, ďalšie mesto v Grécku, to bolo vtedajšie hlavné mesto. Takže 5 listov až boli napísané kresťanom, ktorí žili to, čo dnes nazývame Grécko. A potom ďalšie ešte 3 listy, podľa toho mesta, kde sa však nachádzajú, boli napísané v vtedajšej Malej Ázii, dnešné Turecko. Znamená, že to je toto, čo vidíme. A tu je Efes, Efezanom, Kolosanom. Znamená, že Efes je na mori, mesto. Kolosanom je Kolosy, mesto trošku hlbšie vo vnútornosti. A Galatianom bol list napísaný nie do jedného mesta, alebo do jedného zboru, ale do celej provincie. Lebo Galácia vlastne bola celá oblasť. Ako keby sme dnes napríklad povedali, že list Vojvodianom. Znamená, že nebol to jeden zbor, ale to bolo viacej zborov. Alebo list Banaťanom, však? Znamená, že rozumieme. Že Galácia bola oblasť, v ktorej sa nachádzalo niekoľko zborov, ktoré sám apoštol Pavel aj založil, o tom čítame v knihe Skutkov, alebo cez ktoré prechádzal. Takže pravdepodobne ten list mal byť poslaný tak, že mal krúžiť od jedného do druhého zboru, alebo možno bol napísaný v dvoch, troch prímerkách, že oni vlastne boli poslané do tých niekoľkých zborov, ktoré tam sa nachádzali. Takže vidíme, že vlastne rôzne zbory, rôzne národy tam boli, aj medzi nimi boli aj spomedzi Židov, kresťania, spomedzi pohanov. A to, čo ich, aj napriek tej ich vzdialenosti, ktorej sa nachádzali, to, čo ich zjednocovalo, bol Pán Ježiš Kristus a viera vlastne v Pána Ježiša Krista. Tak. Takže tu môžeme aspoň trošku si taký obraz spraviť toho, kde vlastne tieto zbory sa nachádzajú, ktorým boli písané tieto listy. Ostatné listy alebo epištoly vlastne neboli oslovené do konkrétneho mesta, takže za to len tieto nachádzame tu. Ešte jednu vec chcem vlastne spomenúť, že my, ktoré máme knihy v Novom zákone, alebo konkrétne tieto, ktoré sú napísané, sú knihy, ktoré boli vdýchnuté, ako sme to aj na začiatku si povedali, že veríme, že sú vdýchnuté Duchom Svätým, samým Bohom, a že vlastne cez tie slova, cez tie knihy Boh ku nám hovorí. Aj boli ukázané, alebo proste dokázané, že boli autentické tieto knihy, že proste ich napísali apoštoli. Takto v prvotnej cirkvi znamená, že hneď to ocenili, že to sú
nie falošné nejaké knihy alebo listy, ale že naozaj skutočné listy od týchto apoštolov, ktorí sa aj podpísali. V tej dobe ešte veľmi veľa ďalších kníh a spisov vznikli, ktoré hneď boli ktoré hneď boli odhodené ako falošné, nie pravdivé. Toto som ja len jednu časť toho zoznamu. Oni sa častokrát nazývajú apokryfné knihy, čo znamená, ako myslím si, že skryté alebo tak. Znamená, že to sú knihy, ktoré boli napísané a boli pripísané niektorým z apoštolov, ale hneď už prvotná cirkev prepoznala, že to nie sú naozaj napísané tými. Napríklad, že evanjelium Tomáša, alebo evanjelium Judáša, evanjelium Márie, evanjelium Filipa, evanjelium 12, znamená, že koľko evanjelií tuto nachádzame. Evanjelium Petra, Barnabáša, Bartolomeja, evanjelium 70, evanjelium Piláta dokonca, aj evanjelium Židov. Všetky tieto evanjelia, a jest to ich aj ďalšie, boli hneď prepoznaté, že toto neboli slová, ktoré boli vdýchnuté Bohom. A že tam, že proste mnohé z nich sú úplná táranina. Pred niekoľkými rokami vlastne vysvitlo evanjelium podľa Judáša, a v ktorej vlastne je to návodne pohľad z Judášovej strany na Ježiša, v ktorej vlastne Judáš je predstavený ako heroj, hrdina, a Ježiš je predstavený ako ten, ktorý vlastne, ja neviem, čo zle urobil. Ani som nečítal tú knihu, ani nemám nejakú žiadosť, ale hneď sa to zjavilo, chcelo sa tým osporiť, že to, čo písmo hovorí, to nie je pravda. Ale už hneď na začiatku Duch Svätý poukázal, na ktoré slová sú pravdivé a ktoré nie sú pravdivé. Alebo ešte dodatočné knihy ako Život Jozefa Tesára, alebo Život Jána Krstiteľa, Skutky Petra a Pavla, Skutky Pavlove, Skutky Andrejove, Skutky mučeníkov, List Laodicejčanom, potom je ešte tretí list Korinťanom, Barnabášov list, Polikarpov list Filipanom, Klimentov list a mnohé, mnohé ďalšie listy, ktoré vlastne nie sú súčasťou Nového zákona, pretože tieto knihy neboli vdýchnuté Duchom Božím. Možno niektoré z týchto vecí sú, by možno bolo aj, by obsahovali niektoré veci, ktoré sú pravdivé, historicky pravdivé, a v mnohých veciach pomohli určiť niektoré dátumy alebo datovanie udalostí, ktoré sa, alebo kedy boli napísané ostatné tieto listy, ktoré máme v Novom zákone, ale takto nemajú žiadnu duchovnú hodnotu aj pre nás. Aj nikdy neboli súčasťou kresťanskej Biblie. Ale vravím, že toto je len jedna čiastka mnohých, mnohých ďalších spisov, ktoré ľudia písali a tým chceli aj priamo zviesť veriacich. A teraz ešte pár informácií. Jedna otázka, že ozaj, či je epištola aj či je list? Aj čo vôbec znamená? Toto epištola, slovo, ktoré sa používalo, a veľmi jednoduché, slovo epištola znamená list. Takže či jedno slovo, či druhé použijeme, obidve sú správne. Epištola vlastne pochádza z gréckého slova, ktoré jednoducho znamená niečo, čo je poslané. A za to aj v srbských prekladách máme tiež poslanica, ale aj to je také slovo, zdá sa, ako keby bolo nejaké znešené slovo. Však? Nejaké svete, alebo poslanica. A ono vlastne to je len niečo, čo sa posiela. Znamená, že list, správa. Lebo samotné slovo epistelo po grécky znamená poslať. A od tohto slova máme dve slova, ktoré používame v slovenskom jazyku. Prvé je epistole, to je epištola. Ja som tak v zátvorky napísal, že zásielka,
že by sme vedeli, že to je niečo, čo sa posiela. A či viete prepoznať, ktoré je ešte jedno slovo, ktoré pochádza z tohto slova? Znamená, že epištola je jedno slovo a druhé? Apoštol. A apoštol vlastne znamená ten, ktorý je poslaný. V zátvorky som napísal poslanec, alebo znamená, že... Takže apoštol jednoducho znamená ten, ktorý je poslaný, aby vykonal nejaké dielo. Dnes by sme tomu mohli povedať, že ako ambasádor. Znamená, že ambasádor je človek, ktorý je vyslaný do cudzej krajiny, aby zastupoval záujmy krajiny, ktorá ho posiela, alebo aj kurír by mohol byť v tom zmysle, lebo oni išli, aby niesli zvesť evanjelia a aby odovzdávali ľuďom to, čo aj sami prijali. A kurír dnes je ten, ktorý vlastne odosiela alebo prináša na domácu adresu niečo, čo mu niekto iný poslal. Znamená, že apoštol znamená ten, ktorý je poslaný, a epištola znamená to niečo, čo je poslané. Takže v istom zmysle by sme mohli povedať, že tým, že Ježiš posiela nielen svojich apoštolov, svojich učeníkov do sveta, že by kázali evanjelium, ale posiela aj nás. My by sme taktiež mohli povedať, že každý jeden z nás sme apoštolovia. Ale tu musím len podotknúť, že všetci my sme apoštol s malým a máme len 12 apoštolov, ktorých Pán Ježiš vyvolil, aby boli apoštoli s veľkým A. Znamená, že tí, ktorých si Ježiš vyvolil, aby boli jeho učeníci. Ale my sme, ako som povedal, že všetci poslaní, aby sme zvestovali slovo evanjelia. O čom sú vlastne listy? K čomu slúžia? Ako som už aj spomenul, že listy zväčša sa zaoberajú s duchovnými potrebami zborov alebo jednotlivcov. Máme niekoľko listov, ktoré sú poslané zborom, alebo listy, ktoré sú poslané ako by všeobecne všetkým veriacim, a existujú aj niekoľko listov, ktoré sú poslané osobám. Napríklad, že Rímanom je poslaný do zboru Rím. List Petrov, ako sme už povedali, je poslaný všetkým tým, ktorí sú v diaspore. Znamená, že všeobecný list. A napríklad Timotejovi list, alebo Títovi, sú listy, ktoré sú poslané konkrétnej osobe. A mohli by sme vlastne povedať aj tretí list Jánov, že je tiež poslaný osobe, lebo Ján oslovuje Gája, ktorému posiela, ktorému chce niečo odkázať. Ale stále tam je nejaká duchovná potreba, alebo nejaký problém, alebo tak, a toto vyvolalo vlastne potrebu, dalo potrebu, že by sa napísal tento list. A to znamená, že v týchto listoch nachádzame aj zároveň také slova povzbudenia, slova potešenia, ale aj slova pokarhania. Lebo vo veciach, ktorých sa niečo dobre odohrávalo v zbore, tak aj nachádzame slova potešenia, povzbudenia, ale žiaľ je aj veľa problematických vecí, problematických situácií, ktoré nastávajú v tých zboroch, a preto vlastne apoštoli reagujú. A pri niektorých listoch, ktoré hlavne apoštol Pavel vymenúva aj konkrétne osoby, ten a ten mi také urobil, alebo počujem, že také aj také sa deje medzi vami. Takže nie, nerozpráva všeobecne, mali by sme byť dobrí, mali by sme počúvať slovo Božie, ale konkrétne veci oslovuje, že čo nie je dobré. Ak sa tam spomínajú konkrétne osoby,
Či to potom znamená, alebo konkrétne zbory? Prečo aby sme ich čítali potom? Ak to bolo oslovené Rimanom, alebo Korinťanom, alebo Galaťanom, my nie sme ani Rimania, ani Galaťania, ani Korinťania, tak na čo by sme potom tieto listy čítali? Pretože, ako to aj múdry kazateľ povedal, pod slnkom nie je nič nového pod slnkom. Hriech, ktorý bol prítomný pred 2000 rokmi, kedy tieto listy boli napísané, sú hriechy, ktoré sa opakujú v každej generácii aj dnes. A tak vlastne preto tomu hovoríme, že slovo Božie je nadčasové. Lebo mnohí ľudia hovorí, ale to je zastaralé slovo, zastaralá kniha, ale práve že nie je. Lebo aj keď sa zmenili časy, v ktorých my žijeme, to je naozaj pravda, že dnes, ako človek žije, aj len pred 100 rokmi, ako žil človek, je celkom inak. A nehovoríme o tom, ako pred 2000 rokmi žili. Áno, okolnosti sa menia, ale ľudská príroda sa nezmenila. Tak, ako sa ľudia pred 2000 rokmi narodili v hriechu a proste boli hriešni od narodenia, rovnako aj my sme hriešni. A aj tak, ako oni potrebovali počuť o spasiteľovi, aj my potrebujeme počuť o spasiteľovi. A tak vlastne tieto slova boli napísané pre ľudí, ktorí žili pred 2000 rokmi, ale nie sú len pre nich, ale aj pre nás dnes. A slova vlastne, ktoré sa tam nachádzajú, nie len v epištolách, ale proste celé písmo, tie princípy, ktoré sa tam nachádzajú, my máme ich si privlastniť a podľa nich jednoducho žiť. Keď mnohé veci, konkrétne, ak by sme sa chceli pýtať, že jeden problém, že Biblia naozaj nikde nehovorí o drogách, však? Aha, tak to znamená, že smiem sa drogírať. Áno, to je pravda, že písmo nehovorí, ale apoštol Pavel poukazuje, hovorí Rímanom, teda Korinťanom, kvôli tomu, že sa šakového dopustili, on im povedal, že či neviete, že vaše telo je chrámom Ducha Svätého? To znamená, že my potrebujeme dávať pozor aj na svoje telo a nie vnášať niektoré látky, ktoré by mohli zničiť naše telo, náš rozum. A tak vlastne to je proste dokázané, že droga absolútne zničí človeka. Aj psychicky, aj fyzicky. Alebo ďalší verš, ktorý by sme mohli k tomu povedať, je, že keď hovorí, že neopíjajte sa vínom, ale sa naplňajte sa Duchom Svätým. Ak nám hovorí, aby sme sa vínom neopíjali, alkoholom, droga, ktorá je oveľa horšia alebo silnejšia od alkohola, to znamená, že ak len alkoholom sa nemám opíjať, tak o čo viacej nemám používať drogy, ktoré ešte horšie môžu narobiť v mojom tele. Takže áno, slovo Božie nehovorí o každej situácii, v ktorej sa človek môže nájsť, ale máme určité princípy, podľa ktorých môžeme žiť. Ale k tomu ešte však verím, že prídeme. Takže slova, ktoré boli napísané dávno, sú aj dnes platné, pretože Boh veľmi dobre vedel, ako aby bolo slovo napísané, tak aby aj ľudia pred 2000 rokmi, ľudia pred 1000 rokmi, aj ľudia dnes, aby sme mohli prečítať a že by sme si povedali, toto hovorí ku mne. Toto je ako keby bolo pre mňa napísané. A naozaj to môžeme tak presne aj povedať, že toto slovo bolo aj pre mňa napísané, lebo keď apoštol Pavel hovorí, že všetci zhrešili a stratili slávu Božiu, a ja som jeden z tých, ktorý som zhrešil a ktorý som stratil slávu Božiu a ktorý potrebujem spasiteľa Ježiša, aby som bol zachránený. A tak ešte ako má slovo Božie pre nás dnes hodnotu a môžeme mať z neho úžitok?
Jedna možno tiež dôležitá vec, ktorú chcem pripomenúť, a to je, že keď apoštol Pavel písal listy, lebo najprv sa budeme však jeho listom venovať, tieto listy boli, neboli napísané v tom poradí, v ktorom ich nachádzame v písme, ale oni boli zoradené, čo myslíte, podľa čoho? Či ste niekedy si všimli, podľa čoho sú Pavlové listy zošorané? Alebo v akom v poradí sú? Nevšimli ste si, že? Podľa veľkosti. To som si aj hodala, áno. Znamená, že nie tam, proste jednoducho podľa veľkosti sú zoradené, nie sú podľa poradia, ako boli napísané. Aj keď nie je celkom isté, že v ktorom poradí boli napísané, ale existuje niektorý predpoklad, že ako mohlo to vyzerať, že medzi prvými boli napísané listy Tesaloničanom a potom prvý list Korinťanom, Galatianom, druhý list Korinťanom aj Rímanom. Že tieto sú medzi prvými listami, ktoré apoštol Pavel napísal. A potom ďalšia skupina sú listy, ktoré on napísal už keď bol vo väzení, pravdepodobne v Ríme. Znamená, že predtým, než bol zabitý. A tam máme 4 listy, ktoré napísal. Filipanom, Kolosanom, Filemónovi a Efezanom, kde poukazuje samotný text, kde on je vo väzení a on ako taký sa snaží povzbudiť veriacich v týchto zboroch alebo jednotlivca, ako čo je Filemón. Aj posledná skupina jeho listov sú pastorálne listy, za ktoré sa nevie, kedy presne boli napísané, nemajú časovo, tam nie je určené. Pastor vlastne je pastier. Znamená, že toto sú, Timotej a Tít boli určití vedúci v určitých zboroch, cirkvách, a aspoň Timotej a apoštol Pavel dožíva ako svojho duchovného syna, tak vlastne on posiela tieto listy ako rada, ako rady tomu, ktorý je jeho duchovné dieťa, alebo niekto, kto sa na neho prizerá, teda na apoštola Pavla. Takže tieto listy majú taký skôr, tam nie, ako môžeme vidieť, že tam nemáme nejaké problémy, ktoré sa riešia teologicky, ale skôr ich posmeľuje v ich službe a posilňuje ich, aby pokračovali, aby mohli vydržať, aj keď aj upozorňuje pred falošnými učiteľmi, proste vyzýva ich k tomu, že by zostali pevní na viere, vo viere v Ježiša. A toto vlastne spomínam z toho dôvodu, ale ešte stále sa nejako dvoumím, mi aj prišlo na myseľ, že možno by nebolo zlé, keby sme vlastne týmto poradím aj zobrali tieto listy. Bude to trošku inak, ako sme možno zvykli, ale by nám mohlo to možno pomôcť, aby sme si uvedomili aj ako sám apoštol Pavel pokračoval, alebo ako sa aj jeho rozmýšľanie aj ďalej vyvíjalo. Tak toto ešte som nerozhodol celkom, že či pôjdeme tak, ako je v písme zoradené, alebo či náhodou by sme išli týmto. Toto v podstate nezmení veľmi poradie, ale takže to nechajme sa prekvapiť, ako duch povedie. Ale je to zaujímavé, že by sme videli, že vlastne, keď takto by sme čítali, inakšie troška pôsobí, ako keď zoberieme čítať v tomto poradí, v ktorom je. Napríklad vieme, že Rímanom nemohla byť prvý list, kým neprišiel apoštol Pavel do Ríma. A vieme asi, že druhý Timotejovi list bol posledný. No, on nepísal Rímanom v Ríme, lebo nie, on hovorí, že dúfam, že vás jedného dňa navštívim. Takže on, ako to budeme vidieť, že on Rímanom píše, lebo vlastne v jednej chvíli kresťania z Rímu boli vyhnaní. A medzi nimi boli Priscila a Akvila, ktorých on stretol v Korinte. Oni určitú dobu pracovali spolu
a potom kresťanom bolo dovolené, že by sa vrátili späť do Ríma, tak on im píše list a hovorí, tak túžim, že by som aj k vám prišiel. A vlastne on plánoval ísť do Španielska, tam do Hispánie vlastne píše. A dúfam, že sa aj u vás zastavím a že sa stretnem aj s vami. Takže Rímanom je vlastne zvláštny list v tom, že je jediný napísaný do zboru, v ktorom ešte nebol. A ostatné vlastne boli zbory, ktoré on napríklad že založil, alebo kde navštívil, alebo zbory, ako je Galatianom, v Galácii. Takže veľa toho vlastne je, čo môžeme nájsť zaujímavého aj na samotných týchto listoch. Ale hlavne, áno, proste Duch Boží viedol apoštola Pavla, že by ako najviacej zo všetkých autorov napísal tieto listy a že by boli nielen na povzbudenie nám až do dnes, ale aby bolo na budovanie našej viery aj na našu nápravu cez slova karhania a tak ďalej. Aj slovo, s ktorým vlastne skončím, je vlastne slovo, s ktorými niekoľkokrát apoštol Pavel začína svoje listy. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Tento pozdrav som si nikdy nevšimol, až kým sme neprišli až kým som vlastne, alebo nič som z toho, nič mi to nehovorilo, až kým som neprišiel na školu, kde nám bolo povedané, že zvláštnosť tohto pozdrava. Totiž pre Grékov bol častý pozdrav milosť. Aj pre tých, ktorí boli pohania, proste to bol taký obyčajný pozdrav, ako čo je pre nás zdravo. A vieme, že pozadie toho je vlastne, že niekomu prajeme zdravie, však? Tak mu povieme zdravo, alebo nazdar. Pre Grékov toto bolo slovo milosť, alebo slovo, ktoré by sa dalo preložiť ako milosť, aj keď jednoducho to stratilo už svoj zmysel, ale ten základ toho pozdravu bolo milosť. A Židia sa pozdravovali, či vieme ako? Šalom, čo znamená pokoj. A pretože zbory, do ktorých apoštol Pavel písal, žili aj Židia, ktorí sa stali kresťanmi, aj pohania, ktorí sa stali kresťanmi, on zjednocuje tento pozdrav a ako keby oslovuje aj jedných, aj druhých. A hovorí milosť vám a pokoj od Boha nášho. A to mi potom vlastne pripomenuli tie slova, kde apoštol Pavel hovorí, že Židom som bol Žid, pohanom som bol pohan. A to všetko s tým, aby som získal pre kráľovstvo Božie. Že vlastne že aj len v týchto slovách, aj v mnohých ďalších, ktoré apoštol Pavel písal, sa mohlo vidieť, ako Boh vlastne oslovuje, alebo ako boli tieto slova napísané tak, že by každý sa mohol nájsť v týchto slovách. A že by každý človek bol oslovený a dotknutý týmto slovom. A že by mohli sa však ako dôsledok toho odovzdať Pánovi Ježišovi. Tak naozaj toto je, ako som povedal, pozdrav, slovo, s ktorým začínal apoštol Pavel svoje listy. Ale je to naozaj slovo, ktoré by sme mohli povedať, že je vzácny pozdrav aj pri kedykoľvek by sme sa stretli. Lebo čo môžeme viacej, alebo čo môžeme lepšie prijať niekomu, ak by sme povedali, milosť nech je s tebou Božia a pokoj Boží nech je s tebou. A to nech naozaj je aj v našom slovníku, aby sme stále dobrorečili, radšej ako keby sme mali zlorečiť. Nech je už to ktokoľvek, s kým sa rozprávame, či on Pána pozná, alebo nepozná. Kiež by z našich úst vychádzali len také slová, ktoré budú budovať, ktoré budú povzbudzovať, ktoré budú dobrorečiť tých ľudí, aby boli oslovení aj s tým, aj aby proste z nášho príkladu, z nášho života mohli byť oslovení a pritiahnutí k Pánovi Ježišovi Kristovi. Amen.